Príležitosťou pre slávnostné ukončenie projektu Revitalizácia verejných priestranstiev postihnutých povodňami v obci Chrenovec-Brusno bol 17. ročník behu zvrchovanosti a 20. ročník vatry zvrchovanosti. Podujatie sa konalo 23. júla za účasti predstaviteľov štátnej správy, krajskej a miestnej samosprávy a pozvaných hostí. Samotná realizácia projektu trvala 3 roky. So začiatkom z vypísania projektu, výberové konania až samotná realizácia. Samotná realizácia trvala 3 mesiace, minulý rok, bola ukončená koncom októbra. Zhodou okolností v tejto obci mám priateľov a som im pomáhal po tom nešťastí a sám som videl tie neskutočne ničivé účinky tej vody, čo to dokázala spraviť. O to viacej ma teší, že teda aj vďaka vláde a eurofondom dokázali vlastne takéto, poviem, že menšie obce vyčerpať finančné prostriedky európskych fondov. Aj tu v obci Chrenovec-Brusno vyše 1,5 milióna, čo je veľmi vysoká suma pre takúto obec a ja som veľmi rád, že teda keď sme si dnes aj prešli, že ak to krásne teraz vyzerá po tých rokoch a keď si to predstavím pred tými rokmi, tak to je niečo neporovnateľné. Veľká voda v auguste 2010 zničila v obci veľa obecného i súkromného majetku. Peniaze z eurofondov pomohli výrazne zmodernizovať verejné stavby i priestranstvá. Ako prvé prišli na rad dva úseky miestnych komunikácií. Tie cesty boli zaplavené, boli poškodené aj povodňou, aj už tým zubom času. Potom sa spravili opatrenia, čo sa týka okolo potoka, nový taký múrik sa tam spravil, nové zábradlia, oddychové zóny, ktoré boli poškodené, tráva, kde bola, pretože tu bralo aj trávu, zem, všetko bralo, tak nanovo sa to muselo zrevitalizovať. Nový šat dostal podchod popod cestu 1/50. Lávku ponad handlovku, ktorú veľká voda strhla, nahradila nová. Vybudovali i nové schody na hlavnú cestu a schody ponad železnicu. Pretože máme tú železnicu v našej obci, ktorá prechádza cez miestnu časť Chrenovec a z jednej časti do druhej, aby sa občania dostali, tak tie schody si už naozaj potrebovali tú rekonštrukciu, zaslúžili si tú rekonštrukciu. Najmä deti sa tešia z nového detského ihriska, ktoré vyrástlo v obecnom parku. Ten tiež dostal inú podobu. Bolo tu 1,5 metra vody, zostalo tu iba blato, všetko zobralo. Detské prelizačky, domčeky, to všetko voda zobrala, zostala tu holá spúšť. V rámci projektu v obci ešte vybudovali prístrešky pre odpadové hospodárstva pri bytovkách. Všetky tieto objekty dostali aj nové úsporné osvetlenie. Projekt za 1,5 milióna eur bol financovaný z eurofondov. A obec tam participovala 5%, to bolo nejakých 70 000, ktoré išlo z obecného rozpočtu. Projekt revitalizácie nie je jediný, ktorý sa v obci v poslednom období realizoval. Vďaka peniazom z Ministerstva kultúry sa podarilo obnoviť Mariánsky stĺp a jeho okolie. Z peňazí Ministerstva školstva a Ministerstva vnútra zase v obci postupne rekonštruujú základnú školu. Zateplili sme najprv strechu, opravili sme strešný pláž, vymenili sme okna postupne na celej budove a taktiež zateplujeme celú budovu, aby dostala nový kabát, tak ako sa patrí.